Dobre, takže sláva Isusu Christu. Sláva Isusu Christu. Sláva na veky Bohu. Chcel by som v prvom rade srdečne pozdraviť našich divákov a poslucháčov nášho podcastu, ktorý sa volá Život v našej cerkvi. A chcel by som vás zároveň privítať pri treťom pokračovaní tohto podcastu, ktorý bude spočívať v rozhovore s otcom diakonom Matúšom Spišákom a jeho matúškou. V krátkosti na začiatok poviem pár informácií o tom, aby ste vedeli, tí, ktorí ich nepoznáte, niečo viac o otcovi diakonovi a matúške. Čiže otec Matúš Spišák je protodiakonom v pravoslavnom katedrálnom chráme v Košiciach. Je ženatý s matúškou Natáliou a spoločne majú 4 deti, 3 chlapcov a 1 dievča. Otec Matúš je učiteľom náboženstva na 8 školách v Košiciach, má rád dobré knihy, šport a božskú prírodu na Slovensku. Matúška Natália je redaktorkou mládežníckeho časopisu Istina, vedie skupinu detí nedelnej školy, ktorú majú pri chráme, je dirigentkou detského zboru svätého Nikolaja Srbského, je študentkou byzantského spevu na škole, o ktorej nám ona sama povie viac potom, má rada prácu s deťmi, umenie a šport. No a teraz je tá pravá chvíľa na prvú otázku na oboch, tak chcel by som vás poprosiť, aby ste nám niečo povedali na úvod o sebe. Nech sa páči. Takže je nám veľkou cťou, že ste nás pozvali do svojej relácie, za čo už teraz na začiatku ďakujem. Niečo o sebe. Oče, väčšinou ste povedali tak v krátkosti to, čo ma vystihuje. Ja som diakonom Košického katedrálneho chrámu, tiež diakonom nášho arcibiskupa Juraja. Veľmi rád mám dobré knihy, či už svetské alebo duchovné. Veľmi rád chodím na turistiku, zbožňujem našu slovenskú krásnu božskú prírodu. A takisto rád učím aj deti náboženstvo. Učím náboženstvo na školách, ale takisto máme náboženstvo aj v chráme, nedeľné školy. A tie nedeľné školy máme rozdelené do takých dvoch kategórií. Jedna nedeľná škola je nedeľná škola, kde sa učíme o Bohu, náboženstvo. A druhý týždeň nedeľnej školy je o športovaní, čiže stretávame sa spolu v našej rodiny mladé, buď v telocvični alebo vonku a športujeme. Čiže takto v krátkosti o mne. Ja tiež, čo by som ešte dodala, tak ja mám rada umenie, či už výtvarné, rada kreslím, ale aj hudobné. Takže spievam, venujem sa deťom, keďže mám 4 deti a rada pre deti vymýšľam rôzne aktivity, rôzne úlohy a rôzne pomôcky. A odkiaľ pochádzate obidvaja? No takže keďže ja som syn kňaza, dokonca aj môj dedo bol kňaz, často na túto otázku sám neviem odpovedať, pretože ja som sa narodil v Košiciach. Potom môjho otca Vladimíra preložili do dediny, ktorá sa volá Markovce, je na Zempline, krásna malebná dedinka. Ja som tam strávil 20 krásnych rokov svojho života, za čo Bohu veľmi ďakujem, že som tam prežil svoje detstvo. Čiže ja pochádzam kňazského syna, sa spýtať, to je dosť také komplikované, ale tam, kde som, tam je mi dobre. Snažím sa, aby som našiel pokoj na tom mieste, kde bývam. Momentálne bývame v Poproči, čo je asi 30 km od Košíc a je to asi moje štvrté alebo piaté miesto, kde som sa presťahoval. Takže takto. Ja som sa nesťahovala až tak často, ale za to výrazne, pretože ja som sa narodila na Ukrajine v oblasti Rivne. A keď som mala 7 rokov, tak sme sa ako keby vrátili naspäť na Slovensko, pretože moji starí rodičia z maminej strany pochádzajú zo Slovenska, z dedinky Cigelka, takže sme sa ako keby naspäť vrátili. A odvtedy som bývala v Košiciach a teraz pokročím. A kde ste chodili na strednú školu? No, ja som chodil na strednú školu na gymnázium Pavla Horova v Michalovciach. Ja som dochádzal asi 20 km od tej dediny Markovce. Na tieto roky
tiež samozrejme veľmi rád spomínam, aj keď roky mladosti sú ťažké. Naozaj. Jeden otec duchovný hovorí zaujímavú vec, že človek, ktorý rozpráva, že by sa rád vrátil do nejakých 15-16 rokov, tak on si neuvedomuje, že sú to veľmi búrlivé roky, veľmi roky, kedy naozaj s nami tie, musíme to tak povedať, tie ľudské vášne dosť lomcujú. Takže tie roky strednej školy boli pre mňa školou života, keď to tak môžem nazvať. A aj za to ďakujem Bohu, aj keď neboli ľahké, pretože je to tá premena, z chlapca sa stáva chlap a rôzne ťažkosti to prináša, či už to, že človek chce byť samostatný a skôr hovorí o tom egoizme, že sa snaží prebojovať sa a aj cez rôzne ťažkosti, aj cez to, že môže niekomu ubližiť svojim správaním a tak. Čiže rád spomínam, ale nevrátil by som sa do rokov mladosti. Vyhovuje mi to teraz tak, ako je. Úplne s tebou súhlasím. Ja mám ten istý názor aj pocit. Matúška? Ja som chodila na gymnázium Šrobárova v Košiciach. Čo by som povedala o tom období svetlou stránkou a takou asi najkrajšou bolo to, že som v tom období spoznala svojho budúceho manžela. Mm-hmm. No a tu sa dostávame k ďalšej otázke, asi najzaujímavejšej a najočakávanejšej pre divákov. Ako ste sa spoznali, aké to bolo a tak ďalej? No, takže spoznali sme sa, za čo veľmi Bohu ďakujem, že ma priviedol do Bratstva pravoslavnej mládeže. Mm-hmm. A my sme sa spoznali práve v mládeži. Už sme boli v Košiciach, a vtedy sme boli taká aktívna mládež, kedy sme robili rôzne akcie. Na svoju budúcu manželku diakonisu som spoznal práve v mládeži, za čo veľmi Bohu ďakujem a odporúčam všetkým mladým ľuďom, aby sa nebáli, aby prišli do mládeže, pretože je tam veľká radosť, môžeš tam spoznať kopu zaujímavých mladých ľudí, a hlavne slúžiť aj takýmto spôsobom Bohu cez mládež, cez akcie a cez to prinášanie Božieho slova ostatným ľuďom okolo nás. Mm-hmm. To môže robiť aj mladý človek. A Matúška, čo by k tomu dodala? Tak bolo to veľmi také zaujímavé, keďže ja som nebola až taká aktívna veriaca, dalo by sa povedať, ale k tomu chrámu som sa dostala práve v tom veku stredoškolskom, kedy som začala navštevovať mládež a asi aj vďaka tomu som viac poznala Boha. A presne v tom období sa prisťahoval otec Vladimír so svojou rodinou do Košic. Takže tak sme sa nejak proste našli. A bolo to krásne, lebo to bolo naozaj v chráme. Prvýkrát sme sa stretli v chráme a potom akcie, rôzne vstanočné bdenia a už to išlo. Spomenul si, Matúš, slovo diakonisa. Môžeš objasniť divákom, poslucháčom, čo to je? No, diakonisa, čiže otec duchovný, aj na Slovensku máme rôzne pomenovania pre otca duchovného. Voláme otec duchovný, voláme ho sviaštenik, voláme ho kňaz a môžeme ho volať aj prezbiter. No ja vychádzam z toho, že prezbiter má prezbiteru svoju, diakon má diakonisu. Keďže sme jedno telo, no vieme, keď sa dvaja spoja, tak stávajú sa jedným telom. Ja som diakon a moja matuška, moja manželka je diakonisa, pretože je mojou časťou. Čiže to nie je nejaké také akože osobitné svetenie, ale že je to proste len odvedené z toho... Ale je to manželka diakona. Tak je presbytera, je manželka kňaza alebo presbytera. U nás je skôr zaužívané pomenovanie matuška, aj keď my vieme, čo to znamená. Matuška je matka na farnosti a tak. No a pomenovanie pre manželku diakona správnejšie pre mňa znie diakonisa ako matúška. Jasne. Uh-huh. Ja poznám ten názov prezbytera z Grécka a ani som si neuvedomil, že vlastne ešte si diakon a že ešte nie si otec duchovný. A tak bolo to také zvláštne, že prečo diakonisa? A priznám sa, že prvýkrát som sa stretol na Slovensku s tým, že ako ženu diakona nazvať diakonisu, ale je to veľmi pekné, úplne super. Ďakujem pekne. Ale by ste sa nenahnevali, keby že nazveme Matúško ako nejakou milom takto?
Nech sa páči. Konci. Dobre, no ešte sa, keď môžem vrátiť k tomu vášmu nejakým tým vašim začiatkom, môžete nám povedať trochu možno viac, kto koho nejako oslovil, alebo akým spôsobom ste sa skamarátili, zoznamili? No, tak to je taká dosť ťažká, komplikovaná otázka, oče. Ja si myslím, že to bolo, poviem diplomaticky, vzájomné. Najprv sme boli, samozrejme, tak ako každý mladý človek, najprv sme boli priatelia. A potom to prišlo tak, ako hovorila moja diakonisa, tak spontánne a tak, že človek si vyberie toho, s kým má byť, prirodzene. To bolo proste, aj keď svojej diakonisi veľmi ďakujem za to, že ona bola naozaj veľmi, veľmi tak zase poviem, aby som ju neurazila tak, ale bola veľmi zlatá a milá. Mm-hmm. Je odo mňa mladšia o 4 roky a ďakujem Bohu, že ju mám. A láska bola vzájomná. Mm-hmm. Bola to vzájomné sympatie, proste jedným slovom, sláva Bohu za všetko. Mm-hmm. Tak to diplomaticky poviem. Výborné, tak to je krásne. No, no Matúška? Ja som taký konzervatívny typ, čo sa týka vlastne všetkého, dalo by sa povedať. Takže jeden vyvolaný na celý život a keď som stretla otca Matúša, tak som vedela, že to je ten pravý. Pred ním som nemala žiadnych iných frajerov. A keďže som ten vrajem konzervatívny typ, tak proste ja som vedela, on je ten pravý a musím ho získať, ale stále som sa držala v pozadí, v úzadí. Stále som bola pri ňom, ale on musel spraviť ten prvý krok. Uh-huh. A ten krok prvý bol ľahký, poviem. Áno. A myslím, že aj pre teba, keď chlapec vidí, že dievča má záujem, tak potom už to ide ľahko všetko ďalej. Hej. Dobre, myslím, že tieto veci patria k životu a potešia, povzbudia, inšpirujú ďalších mladých ľudí, že láska existuje a že keď človek aj Boha poprosí, tak určite Boh pomôže, aby si našiel človek toho pravého. Dobre, no a ešte by som sa chcel opýtať niečo o vašich deťoch, keby ste nám povedali. Takže ja poprosím svoju diakonisu, nech povie v krátkosti. No, v krátkosti. Tak slovo Bohu, máme zdravé, krásne deti, ktoré nás nevždy počúvajú, pravda, že ako každé. Troch chlapcov a jedno dievčatko. Dievčatko je posledné a tiež sme za neho radi. Čo dodať? Sú tak po nás, sú našim zrkadlom. Mm-hmm. Ako nám povedal jeden starec, proste keď niečo nejde tak, ako má, alebo sa nám zdá, tak mi povedal jeden starec, stále sa pozri, oni sú tvoje zrkadlo. Vtedy to vidím, áno, ja som taká bola. Mm-hmm. Takže vtedy si to tak uvedomím a uklidním sa. No, alebo svätí otcovia hovoria, že ak chcete zmeniť svoje deti k lepšiemu, ak sa vám vidí, že niečo nerobia celkom v poriadku, tak zmente sami seba. Ako my rodičia, keď sa polepšíme, tak určite to bude mať dobrý vplyv aj na naše deti. A mne zase jeden starec povedal... Ja som k tomu chcel dodať, že ja som tiež počul, jeden starec rozprával, že nerozprávajte svojim deťom veľmi o Bohu. Dúfam, že to správne vysvetlím, ale rozprávajte Bohu o svojich deťoch. Ano. Proste v modlitbe Boha, aby vás správne nasmeroval do tej výchovy, aby ste svojim deťom svojim správaním a svojou výchovou neubližovali, ale práve naopak. Čiže viac odporúčam aj sebe, v prvom rade sebe, aj ostatným, aby sme o svojich deťoch rozprávali Bohu. Uh-huh. A on nasmeruje správnym smerom. Uh-huh. Ja keď som sa pýtal jedného starca, že čo mám robiť preto, aby som deti nepokázal nejakým spôsobom alebo im neublížil. Povedal mi jednu jedinú vetu. On bol vždycky takým človekom, ktorý odpovedal krátko, nikdy nehovoril veľa, ale zapamätal som si to na celý život, lebo to boli veľmi vážne veci. A jeho odpoveď bola, aký si na verejnosti pred ľuďmi, taký buď aj doma. To znamená, nehraj divadlo pred ľuďmi, že budeš sa správať, ako by si bol lepší a prídeš domov asi zlý. Hej, tak mi hovorí, že aby som nebol pokrytcom. Hej, že keď sa snažím pred ľuďmi mať nejaké, nerobiť nejaké zlé veci, aby som ich nerobil aj doma. Hej, asi je taká myšlienka. Súhlasím s tým. No. Mohli si nám povedať niečo o
aktivitách na vašej farnosti také zaujímavé, také netradičné? My sme rozbehli asi pred 3 rokmi. Možno ste nám boli vzorom aj vy, pretože vy máte nedeľné školy už určite dlhšie. Rozbehli sme takýto projekt, mám nazvať moderne, nedeľné školy, o ktorých som už rozprával. Kedy sme chceli, aby sa nielen deti, ale aj rodiny z našej farnosti spolu stretávali, aj tak neformálne, nielen pri nejakom učení, ale aj neformálne, aby sme spolu posedeli, aby sme sa porozprávali o svojich zážitkoch zo života aj o svojich problémoch. No a vznikol takýto projekt nedeľnej školy. Potom máme tiež, možno poznáte, Pravoslaviadu, to je taký športový deň, kedy asi už 14. ročník Pravoslaviady by bol teraz, keby to bolo možné, kde sa stretávajú mladí ľudia, poviem to tak, z celého východného Slovenska. Takisto sme potom vymysleli k Pravoslaviade, pretože to bolo podujatie, kde sa stretávali mladí ľudia od 15 vyššie a chceli sme aj pre malé deti vymyslieť, tak sme to nazvali Pravoslaviadka. A koná sa to stále prvú sobotu Veľkého pôstu. No a ešte na našej farnosti, okrem toho, máme tiež antipáschu, to je duchovné stretnutie, kedy sa bavíme na rôzne témy. Aj otec Štefan bol už raz účastný na tejto antipásche, kde sme rozprávali o manželstve, alebo áno, o manželstve. No a ešte máme zbory, máme samozrejme veľký zbor a máme aj detský zbor, ktorý len teraz je v začiatkoch. V podstate detský zbor svätého Nikolaja Srbského mal iba prvý koncert, to bolo pred rokom, ale dúfam, že nám to bude fungovať, že budeme pokračovať ďalej v tejto krásnej myšlienke detského zboru, ktorú vedie, tento zbor vedie práve diakonisa Natália. No a ešte čo o našej farnosti, to je asi všetko. No. Snažíme sa aj zúčastňovať na akciách ostatných cirkevných obcí a takto ich podporovať. Radi prichádzame aj na púte, či už do Levoče, alebo z Novoveskej Húty do Spiske Novej Vsi. Dobre to hovorím? Áno, áno. Nepopletol. Boli sme tam dokonca raz, asi pred 3 rokmi, aj s našim malým Timotejom, ktorý bol ešte v kočiku. A bol to veľký zážitok pre nás. No a... Daj Boh, aby sme pokračovali v týchto akciách, a nielen v týchto akciách, ale aby akcie pribúdali, aby to naše pravoslavie stále bolo viac a viac v podvedomí nielen nás pravoslavných, ale aj ostatného nepravoslavného sveta. A prečo si myslíš, že je dobre, aby ľudia sa dozvedeli o pravoslavi? Pretože si myslím, že to je spasonosná viera, je to viera našich svätých otcov a to viera živá, je to viera plná radosti. Naše pravoslavie je viera plná radosti, plná nádeje a túto radosť, nádej, lásku, ktorú vidím v našej viere, aby som chcel, aby to pocítili a uvideli aj ostatní. Ešte keď môžem, oče, my sme vám veľmi vďační za to, že vlastne chodíte naše púte, lebo ste takým viac menej pravidelným účastníkom a to nás veľmi akože potešuje každý rok, keď vás vidíme znovu a znovu u nás. Matúška diakonisa povedala, že má rada šport a umenie. Môžeš nám povedať, aký šport, aké umenie? No, síce nie som až taký športový typ ako diakon Matúš, ale snažím sa stále k nemu tak približovať sa. Žiaden šport ako taký aktívny nerobím, ale rada si s deťmi zahrám, či už futbal, ping-pong alebo badminton. A umenie, no, skôr umelecký smer, to je môj taký pravý, pretože spevu sa venujem už vlastne od detstva, či už to bolo na základnej škole, kedy som navštevovala spevokol, tam sa spievali folklórne piesne, až vlastne po ten zborový spev štvorhlasný v našom chráme. No a najnovšie je to ten byzantský spev, ktorý som začala len teraz študovať, mám skončený hlas zatiaľ zimný semester. No a tiež kreslenie. Možno raz, no, uvidíme. Sa pripojím k vašej matuške ako ikonopisectvo, by som rada študovala, ale to je ešte v nedohľadne. A kde študuješ ten byzantský spev?
Na Slovensku nie je možnosť študovať tento spev, ale vyskytla sa možnosť študovať ho diaľkovo v Srbsku. Je škola v Novosade, je to byzantská škola svätého Jana Damaskina a proste dostala sa mi taká možnosť, takže som to prijala. A tam dochádzaš, alebo cez Skype, alebo ako to ide? Je to cez Zoom, čiže máme videohovory, kde sme vlastne štyria žiaci, učí nás otec Jerotej a potom by sa mali ísť na skúšky raz za pol roka alebo raz za rok, keď sa otvoria hranice. A platí sa za to štúdium? No iba minimálne, keďže je to cirkevná škola, takže je to naozaj, naozaj symbolická cena. Možno by divákov ako zaujímalo predsa len, aby sme mali predstavu, koľko asi to je. 70 eur na semester. Na semester. To je veľmi priateľné. A koľko rokov trvá tá škola? Myslím, že 5 rokov má tá škola. A no, uvidíme, či to vydržíme a zvládneme. Je to naozaj úplne niečo iné ako náš spev. A keď som to mohla tak trošku porovnať, tak my máme štvorhlásny, dajme tomu, zbor, kde spievajú aj muži, aj ženy. Je to taký zmiešaný zbor, čiže tenor, bass, alt, soprán. Ale byzantský spev nie je viachlásny. Je tam jedna melódia a ostatní zboristi vlastne robia ison, čiže držia jeden tón, ktorý sa prispôsobuje tej melódii. A oni nemajú napríklad zmiešané zbory. Buď je to mužský zbor, alebo je to ženský zbor. A keď vám môžem tak z krátkosti povedať, dajme tomu o notách, tak keď sa pozrieme na naše noty, hneď vidíme na tej notovej osnove, že to je Ačko, to je Cčko, to je Dčko, kto pozná noty. Ale v Byzancii ani to nie sú noty, sú to ako keby značky, ktoré vám hovoria, kde sa máte s tým hlasom posúvať. Buď je to značka, že zaspievaj o tón vyššie, alebo je to značka, zaspievaj o tón nižšie, alebo drž ten istý tón, zaspievaj terciu hore, terciu dole. Takže stále sa tá značka odvíja od tej značky predtým. Je také napájanie sa. Je to o niečom úplne inom, ale ešte nie som v takej hĺbke takto štúdia, takže sama som zvedavá, čo bude pokračovať. A otec Matúš, spomínal si, že rád čítaš knihy. Povedz, ktorá je najlepšia? Ktorá bola najlepšia kniha, ktorú si čítal? Oče, tak záleží na tom, či svetská, alebo duchovná. Lebo ja, jak som spomínal, ja čítam aj svetské, aj duchovné. Je veľmi veľa zaujímavých kníh. Ťažko vybrať tú najlepšiu. Ale keď môžem povedať, samozrejme z tých duchovných, staré Spicy, staré Porfíry, už sú vyhlásené za svätých. To sú nádherné životy, skutočné životy ľudí, ktorí prežili ten duchovný boj. Máme rôzne, teraz sa prekladajú či už do češtiny, alebo do slovenčiny, Filokalia a tak ďalej. A z tých svetských kníh by som, neviem, či môžem odporúčiť, ale mne sa veľmi páčila kniha Charles Dickens, David Copperfield. Ale pozor, nie je to ten čarodejník, ktorého sme poznali z televízií, ale je to nádherný, mladý človek, ktorý sa už ako od detstva musel vedieť postaviť na svoje nohy. Je to príbeh plný lásky, plný odpúšťania, plný kresťanských cností, tak by som to nazval. Odporúčam tento príbeh. Dokonca, keď som dobre počul, ten starec na Svätej hore Athos, keď prišiel za ním mladý človek a chcel, aby radu, akú knihu má prečítať, duchovnú knihu, aby sa trošku začal duchovne žiť, tak on mu odporúčal práve Davida Copperfielda, lebo to je pre začiatočníkov, tak to nazvem, kniha plná lásky. Potom takisto Viktor Hugo Bedári, nádherný príbeh, Dostojevský, odporúčam, Zločin a trest, bratia Karamazovi, rôzne knihy. Nemám vybrať tú jednu takú najobľúbenejšiu. Ja som naozaj milovník rôznych žánrov. Nie som zameraný len na nejaké životy svätých alebo len na nejakú teológiu alebo dogmatiku. Jasne. Ale ja mám obdobia, kedy si chcem prečítať svetskú, potom sa vrátim k duchovnej, potom sa vrátim k, ja neviem, nejakej encyklopédii. Čiže takto je. V krátkosti povedané. Ak môžeme, oče, tak prejdeme teraz k otázkam. Takže poprosím Nikolaja, aby nám povedal prvú otázku od divákov.
Tak otázok máme naozaj dosť. Aj pozerám práve, že sledovanosť nám, chvála Bohu, stúpa. Divákov to veľmi zaujíma a ja by som vám, ak môžem, položil prvú otázku od sledovateľa Richarda Rodáka, ktorý sa ťa oče pýta, aké boli pocity pri tvojom prvom slúžení, asi pri vysviacke, alebo proste prvá bohoslužba, prvá liturgia? Prvá liturgia moja, pocity samozrejme zmiešané. Celý som bol rozklepaný, keď to poviem tak otvorenia, tak spontánne. Celý som bol rozklepaný. Uvedomoval som si obrovskú svoju nehodnosť. Možno to hovorím takto formálne alebo nejak tak frázovo, že každý to rozpráva. A pritom som si tiež uvedomoval to, že nie som na to pripravený. Dokonca nielen duchovne, ale nebol som pripravený ani... Dokonale som nebol pripravený ani čo sa týka slúženia. Čiže prvá liturgia bola dosť pre mňa taká aj stresujúca, ale aj veľmi nádherná. Uvedomoval si, že slúžiš Bohu, nie si toho dôstojný, ale napriek tomu Boh rešpektuje ťa takého, ako jeho si, so svojimi chybami, ale je dôležité veľmi, aby sme stále pristupovali k prestolu a k službe s obrovskou pokorou a s obrovskou láskou a úctou k Bohu. A vtedy Boh zmýva naše hriechy a vtedy nás... My nie sme dôstojní toho. Ja si stále uvedomujem, že nie som nikdy dôstojný postaviť sa k prestolu a slúžiť ako diakon. Ale za to, že Boh činí takéto veľké zázraky so mnou, za to mu veľmi ďakujem. My ďakujeme za odpoveď. No a chcel by som položiť ďalšiu otázku od sledovateľa Zdenka Vargu, ktorý sa pýta, či by si vedel povedať nejakú veselú spomienku alebo zážitok zo seminára a celkovo zo štúdia. No, ja pozdravujem Zdenka Vargu, veľmi pekne. Tých veselých zážitkov tam bolo strašne veľa. Ja na tých 5 rokov štúdia na našej fakulte na pravoslavnej bohoslovskej fakulte spomínam s veľkou radosťou. Prepáč, otče, možno by si mohol povedať, ako si sa dostal k štúdiu na fakulte. Nádherné. No tak geneza môjho príchodu na našu fakultu je taká zaujímavá, pretože ja si spomínam a nezabudnem na výrok apoštola Pavla. Milosťou Božou som tým, čím som. Môj otec, keď ho vysvecali, tak rozdávajú sa také ikonky, sú také pozdravné ikonky. A práve on mal vzadu na ikonke napísané, kedy bol vysvetený, a napísaný citát apoštola Pavla: milosťou Božou som tým, čím som. A ja poviem, ja dodám alebo parafrazujem: milosťou Božou som sa dostal na našu fakultu. Veľkou milosťou Božou. Za čo zase opäť ďakujem Bohu. Dostal som sa tak, že ja som mal iné záujmy, ja som bol športovec, chcel som sa dať na drahu športovca, študovať telesnú výchovu a biológiu, ale Boh ma nasmeroval iným smerom. Nebudem hovoriť, že prečo som potom zanechal tú telesnú výchovu a ostatné predmety a vydal sa na drahu duchovného, ale je mnoho ľudí, alebo pár ľudí, nepoviem mnoho, ktorí zmenili moje zmýšľanie a moje smerovanie svojim osobným životom, svojim vlastným príkladom. Boli to kňazi na našej fakulte, samozrejme, bol to aj môj otec. Boli to duchovní ľudia, ktorých som počas fakulty stretol a ktorí ma oslovili, a za čo im ďakujem, pretože oni boli tí vzory, ktorí ma nasmerovali z toho, poviem tak, svetského, športového nejakého zamerania na duchovné. Na fakulte som prežil nádherné chvíle, aj samozrejme na seminári. Zažili sme tam kopu radosných chvíľ práve aj s môjim spolužiakom Zdenkom Vargom. A ten najveselší príbeh, ktorý chcel Zdenko? Najveselší, tak musím veľmi loviť svojej pamäti. Boli to krásne chvíle, keď sme hrali futbal, keď nás pozvali gréckokatolíci na turnaje.
futbalové turnaje a my sme to tam dvakrát vyhrali. Kopu veselých príhod. Ťažko vybrať nejakú takú jednu, možno ale... Možno nejakú so Zdenkom? Či už na hodinách sme zažívali rôzne chvíle, keď sme čítali cirkevno-slovanský jazyk a častokrát sme ho komolili a namiesto Jana Krstiteľa sme dokázali prečítať aj Ján Krotiteľ a takéto chvíle. To je len také jeden z pustu zážitkov, ktoré sme zažili na fakulte radosných, srandovných. Samozrejme, bolo to z našej nevedomosti a z toho, že sme sa možno nevenovali štúdiu tak, ako by sme mali. Ale dosť ma Zdenko Varga teraz zaskočil. Spomenúť si na tých 1000 krásnych chvíľ je ťažké. Vybrať len jednu. Dobre. Tak, no. Hej, ďakujeme za odpoveď. No a máme tu ďalšiu otázku od Domitiana, sledovateľa, ktorý sa pýta, či by si sa mohol podeliť s nejakým zážitkom s otcom igumenom Timotejom z Grécka, z Pevkochory. So starcom Timotejom ja som ho stretol v roku 2007, kedy sme išli dvaja bohoslovci počas veľkých prázdnin alebo počas leta na taký pobyt v monastieri. A ja som nevidel, kde idem. Ja som nebol ešte nikdy v Grécku som nebol predtým. A bol som síce na Ukrajine v Počajeve, kde som zažil tiež krásne duchovné zážitky, ale o Grécku som nemal vôbec ani šajnu, že kde idem, čo tam budem. Prvé stretnutie s Timotejom bolo hneď, poviem to tak, ma oslovil svojim životom, svojim zmýšľaním. Častokrát som mal možnosť sa s ním rozprávať na duchovné témy. Jeho sila ducha, jeho nádherné duchovné rady, ktoré mal, jeho pre mňa asi najväčší zážitok s ním bol vidieť ho slúžiť božskú liturgiu. Ja som to hovoril aj svojej diakonise a ostatným. Bol to veľký dar vidieť ho, slúžiť liturgiu. Ako dokáže starý človek, chorý človek, pretože ja som starca poznal, kedy už on bol 80-ročný starý chorý človek, ale s akou dokáže láskou, obetavosťou a s veľkým odhodlaním slúžiť božskú liturgiu, to je pre mňa veľký zážitok. Chvála Bohu, že ako diakon som s ním slúžil. No a z takých duchovných jeho rady, ja nebudem rozprávať konkrétne, pretože to boli moje osobné súkromné s ním rozhovory, ale ďakujem Bohu, že som ho stretol. Prajem si, aby Boh upokojil jeho nesmrteľnú dušu, keďže sa ešte nedávno odišiel do večnosti. Bude nám veľmi chýbať, pretože mali sme mnohí veľmi radi zo Slovenska. Mm-hmm. My sme ho poznali a mali sme ho veľmi radi. Dobre, ďakujem, Matúš. Matúška, spomínala si, že vedieš detský zborový spev. Môžeš nám povedať, prečo práve detský a či tie deti spievajú aj na liturgii a tak? Takže táto myšlienka založiť tento detský zbor už vznikla dávno, ale nijak sme ju nevedeli zrealizovať. A tým, že sme zažili tie nedelné školy, ja som mala skupinku minulého roku, ten vek 6-11 rokov, takže to už sú deti, ktoré aj pekne spievajú, aj trošku rozumejú notám. Takže tam sme mali možnosť vlastne s nimi trošku aj cvičiť. Počas toho, ako sme si prebrali nejakú tému, ako sme sa niečo naučili, tak sme si aj zaspievali. A taký bod, kedy sme vlastne sa rozhodli aj názov si vybrať, aj ísť do toho, bol vlastne koncert Pravoslavné Vianoce, kedy ma naša dirigentka Slavka Rudačková oslovila, že čo keby nám deti zaspievali na tom koncerte. No a vtedy sme sa do toho pustili. Zvolala som deti, povedala som im tú myšlienku, vrajím, založíme si detský zbor. Dokonca sme si dali ušiť aj pre dievčatá sukne, nacvičili sme si piesne. Zatiaľ ešte sme nemali možnosť zaspievať na liturgii, ale boli také myšlienky, že určite keď sa viac
nacvičíme, či už nejaký očenáš vierujú, že sa to bude aj spievať aj na liturgii, lenže momentálne sa to nedá, ale tešíme sa na spoluprácu. Boli ste už na nejakom festivale alebo koncerte alebo niečom takom? Koncert bol vlastne tie pravoslavné Vianoce a ďalší sme chystali veľkonočný koncert. Ale tak ešte asi nie. Matúš, najkrajšie miesto v prírode, ktoré by si označil za také tvoje najobľúbenejšie? Hora a kopec. Mňa už od detstva priťahovali kopce a hory. Ja keď idem okolo nejakej hory a kopca, alebo okolo Tatier, alebo hoci aký kopec, ja mám chuť na ňo vyliesť, sadnúť tam a sedieť na ňom a pozorovať krajinu okolo seba. Proste ja som milovník hôr a kopcov a vybrať taký najobľúbenejší sa nedá. A možno to je tým, že v podvedomí mám niekde zakodované, aj tým, že som sa to učil, že všetky veľké udalosti, biblické udalosti sa odohrávali na hore. A my vieme proste hora Sinaj, hora Moria, hora Tabor, Olivová hora, Golgota, to všetko bolo na kopci. Čiže možno v podvedomí si to uvedomujem a preto ich mám rád. Rád chodím po veľkých horách, dokonca som mal možnosť pred niekoľkými rokmi byť aj na našom štíte Krivaň. A bolo to krásna túra a vy ste sa tiež zúčastnili. Na ktorú si spomíname. Veľmi rád spomínam na to. Dúfam, že to niekedy zopakujeme. Spomínanie na to, ako sme tam slúžili pána Chydu za všetkých padlých v Tatrách, pretože my vieme, že hory sú krásne, ale hory sú aj veľmi nebezpečné. Treba byť veľmi opatrný, pretože tam mnoho ľudí zomiera. Turisti chodili okolo nás a my sme slúžili pána Chydu. Bolo to pre mňa tiež veľký duchovný zážitok inak. Slúžiť na skoro najvyššom kopci Slovenska, jedno z najvyšších štítov Slovenska, slúžiť pána Chydu a dokonca my sme tam možno mali aj moleben za zdravie. A bol to duchovný zážitok pre mňa. Zopakujme to. Ja si spomínam si ešte na taký záväzok, že urobíme na Krivaní liturgiu. Ešte vlastne z toho dňa. Ale ja som doteraz ešte nevyšiel. Ja som otvorený. Ja by som išiel aj zajtra. Dobre, dáme teraz priestor na ďalšiu divácku otázku. Áno, tak máme tu ďalšie otázky. Jedna je taká na takú, by som povedal, trošku taká serióznejšia. Jedna naša sledovateľka sa pýta, má takýto problém. Trápi ju jedna vec, je pravoslavná. Jej manžel je grécko-katolík. Pred manželstvom jej manžel sľúbil, že budú chodiť do chrámu a dieťa pokrstia v pravoslavnom chráme. No neskôr z toho chodenia do chrámu píše, že nebolo nič. No a manžel, že nemá záujem o chodenie do chrámu. A ona vraví, že sa trošku poddáva. Vraví, že viac menej do chrámu veľmi nechodia a hovorí, že nevie s tým žiť, nevie čo má s touto záležitosťou robiť, tak pýta sa ťa, čo by si jej na to odpovedal. No keďže ja danú osobu nepoznám a je to veľmi zložitá, ťažká duchovná téma, ja by som iba hovoril to, čo povedia svätí otcovia. Treba robiť všetko s láskou a s pokorou. Treba byť veľmi trpezlivý, čo sa týka aj svojho manžela, dajme tomu neveriaceho alebo inoverca, alebo manžela, ktorý nemá rovnaké zmýšľanie ako my. Treba byť trpezlivý, treba sa modliť a konať všetko s láskou. Pretože naozaj aj viera, aj láska hory prenáša a my vieme aj zo života svätých, aj nielen zo života svätých, ale stretávame aj v našom okolí medzi nami veriacich, ktorí veľkou trpezlivosťou dokázali a svojim vlastným osobným príkladom dokázali meniť aj veľmi tvrdých ateistov, či už manželov alebo manželky a priviesť ich k Bohu. Ja vás poprosím, obráťte sa na túto tému alebo na túto otázku riešte so svojím duchovníkom alebo s nejakým kňazom. On vám určite lepšie poradí, ale len s láskou a s pokorou. Všetko sa dá zvládnuť. Nezúfajme,
pokušenia sú nám dané na to, aby nás ubili, aby sme padali do nejakých depresí a do duchovných nejakých hlbín, ale aby sme dokázali cez kríž, ktorý nesieme, každý z nás nesie nejaký kríž, ktorý ho má väčší, ale cez ten kríž dosiahnuť spásu. Pretože Kristus hovorí slova jasné, zaprisám seba, vezmi svoj kríž a následuj ma. Čiže každý z nás sa máme zaprieť, zobrať svoj kríž a následovať Krista s veľkou pokorou a hlavne s trpezlivosťou. Ďakujeme, oče. A ešte, keď môžem ja takú jednu otázku. Nie veľmi si tú tému akože načrto, ale predsa sa na ňu chcem opýtať. Aké nejaké konkrétne nejaké ťažkosti si prežíval vo svojej mladosti? Niektoré, o ktorých napríklad môžeš porozprávať. A ako si ich zvládol? Lebo to je, myslím si, že veľmi aktuálna téma pre mnohých mladých ľudí momentálne. No ťažkosti... Také nejaké vnútorné boje. Ja som prežíval vnútorný boj medzi... To prežíva každý. Nepoviem nič nové ani nič zaujímavé medzi našou telesnosťou a našou duchovnosťou. Proste prežíval som boj svojich vášni, prežíval som boj svojich myšlienok, prežíval som boj svojho pocitu Božej opustenosti, kedy som sa cítil sám, ale ja verím, že modlitbami svojich blízkych a modlitbami duchovných ľudí som to nejako stále zvládol, ten duchovný boj. Ja keď som študoval telesnú výchovu, tak som sa s verbou obrátil na svoju telesnosť, čiže na svoje telo, cvičenie a proste to bolo pre mňa kult. Keď som začal študovať našu teológiu, tak som si uvedomil, že telo, zase som padol do nejakého takého dosť klamu. Ja som zažil dva extrémy som zažil. Z telesnosti som sa chcel stať veľmi rýchlo nejaký duchovný človek. A tam som narazila kosa na kameň, pretože keď som začal študovať teológiu, tak som si myslel, že o telo sa netreba starať, že už netreba nič pre ňo robiť, treba sa len modliť a postiť. A zabudal som aj na to, že naše telo je chrámom Ducha Svätého, že sa aj o ňo treba starať. Svätí otcovia hovoria, aby sme sa starali o telo nie pre krásu, nie pre nejaký svoj pôžitok, ale preto, aby sme dokázali na tejto krásnej zemi žiť čím dlhšie, aby sme mali čas na svoje vlastné osobné pokánie. No a tam to bolo taký lom, kedy som prešiel na teológiu a pochopil som, že duchovný život je nádherný, ale duchovný život je veľmi pestrý a duchovný život má veľmi veľa prekážok a veľmi veľa takých, ako to mám nazvať, veľmi veľa prelesti aj duchovný život. Častokrát my sami vpadáme do prelesti a namýšľame si o sebe alebo namýšľame si o mnohých ľuďoch a súdime mnohých ľudí. Takže takto. No, to bol taký môj boj, aj môj prechod medzi tou telesnou výchovou a našou fakultou, kde som najprv z telesnosti som sa vrhol na tú duchovnosť a potom som povedal, že na všetko treba veľmi opatrne a pomaličky, aby si človek neublížil. Jasné. Dúfam, jasné. Odpovedal na tú otázku, aké dosť komplikovanie, ale... Myslím, že áno, ďakujem pekne. Dobre, ďakujem, Matúš. Teraz ešte, oče, ďalšia divácka otázka. Naša sledovateľka, neviem, či správne prečítam jej meno, ak nie, tak sa ospravedlňujem, Maggie Hrustic sa pýta, kde sa dá študovať byzantský spev a čo viedlo diakonisu k tomu, aby ho študovala, plus by rada poprosila nejakú ukážku byzantského spevu. Takže vrajím, na Slovensku som sa nikdy nestretla s týmto štúdiom, ale vďaka otcovi Petrovi Sorochovi som sa dozvedela, že sa môže študovať diaľkovo v Novosade v Srbsku, kde je tá byzantská škola, ktorú som spomínala. Čo ma k tomu viedlo? Vrajím, ja som milovnička spevu. A s týmto spevom som sa stretla v Grécku, keď som mala možnosť tam párkrát byť. A musím povedať, že je to úplne iný spev ako náš. Je to, vyvolal vo mne pokoj, kľud, je to naozaj duchovný spev.
Začala som ho študovať aj preto, lebo verím, že aj na Slovensku sa naše pravoslavie okrášli a obohatí o tento spev, ktorý tu nie je teraz rozšírený. Ukážku by som aj vám aj rada zaspievala, ale momentálne po tom prvom semestri sme ešte nezačali vlastne žiadne také spievať piesne, iba cvičenia. Ak chcete, môžem zaspievať stupnicu, pretože je to úplne niečo iné. Môžete žiadne skúsiť. Ni pavu gadi kezoni, ni zokedi gavu pani. Takže... Ďakujeme. Výborne. A pesničku, Oci aj nebyzantskú by ste nám nejakú zaspívali? Tak môžeme zaspívať pieseň, ktorú zložila diakonisa Natália. Volá sa to Milosrdný otec a je za chvíľu veľmi aktuálna, keďže no, až tak skoro nie, ale blíži sa Veľký pôst. Je to taká pôstna pieseň, hej? Až tak skoro nie, ale je to pieseň o pokání, pieseň o našom vzťahu s Bohom, takže tomu sa vám bude páčiť. No, tešíme sa. Milosrdný otec môj, a ja blúdny syn som tvoj, teraz kľačím pred tebou, zmiluj sa aj nado mnou. Teraz kľačím pred tebou, zmiluj sa aj nado mnou. Viem, že prídeš súdiť nás, viem, že blíži sa ten čas. Duša kričí prázdnotou, zmiluj sa aj nado mnou. Duša kričí prázdnotou, zmiluj sa aj nado mnou. Oči ráno otváram, pomodliť sa zabúdam, kráčam cestou širokou, zmiluj sa aj nado mnou. Kráčam cestou širokou, zmiluj sa aj nado mnou. Moje srdce zatvrdlo, nemá v láske blížneho, prichádzam však za tebou, zmiluj sa aj nado mnou. Prichádzam však za tebou, zmiluj sa aj nado mnou. Hneva pýcha vo mne je, hriech nado mnou panuje. Otec, prosím, buď so mnou, zmiluj sa aj nado mnou. Otec, prosím, buď so mnou, zmiluj sa aj nado mnou. Cítim v srdci veľký boj, to mi chýba pokoj tvoj. Dnes tu stojím s modlitbou, zmiluj sa aj nado mnou. Dnes tu stojím s modlitbou, zmiluj sa aj nado mnou. Dnes tu stojím celkom sám, svoje hriechy vyznávam. Vinný som ja pred tebou, zmiluj sa aj nado mnou. Vinný som ja pred tebou, zmiluj sa aj nado mnou. Daj mi slzy pokáňa, nech som hodný spasenia, v raji nech budem s tebou, zmiluj sa aj nado mnou. V raji nech budem s tebou, zmiluj sa aj nado mnou. Ďakujem veľmi ďakujeme pekne. Ďakujeme, bolo to krásne, aj text, aj melódia. No a ďakujeme. Máme tu tie piesne môžu nájsť diváci aj niekde na internete? Tie piesne sú na našej stránke košickej, čiže pravoslavieke.eu. Dobre, ďakujem. Dáme priestor ďalšie ešte otázke diváckej. No vlastne tá posledná otázka nie je otázka, ale skôr taká reakcia. Náš sledovateľ Sensei Anton
hovorí, že veľmi často pozerá prenosy z vášho chrámu a ste mu veľmi sympatický. Blahoželáme. Matúška, spomínala si, že si redaktorkou časopisu Istina. Môžeš povedať niečo, čo je to časopis Istina? Je to mládežnický časopis, ktorý vydáva naša pravoslavná cirkev na Slovensku. A ja sa venujem rubrike Detská stránka, ktorá sa nazýva Ovečka. Začala som vlastne od roku 2018 tvoriť túto stránku pre deti. Takže dočítate sa tam aj články pre mládež, ale aj pre mladé rodiny, ktoré majú deti. A to sme práve my, preto som sa aj do toho pustila, keďže mám deti rôznych vekových kategórií. A ako som na nich pozorovala, že ich bavia detské časopisy, kde sa učili písmenka alebo čísla, tak som si povedala, prečo nie takou detskou formou učiť deti aj o Bohu. Mm-hmm. To treba takou priniesť formou trošku detskejšou, vtedy ich to bude asi aj zaujímať, aj baviť. Áno. Oče Matúš, spomínal si, že si vyrastal v Markovciach. Ak sa nemýlim, pôsobil tam a možno ešte pôsobí spevacký súbor, taký zaujímavý. Ako to je? Pôsobil tam spevacký súbor pod názvom Vienala, čiže Viera, nádej, láska. S otcom Vladimírom oni naozaj, ako sa hovorí, urobili dieru do sveta, pretože oni boli na rôznych festivaloch, sa účastnili či už v Českej republike, dokonca boli aj na Malte. Boli to veľmi mladí, živí ľudia, ktorí túžili po speve a po Bohu. V súčasnosti neviem, ako to tam funguje, či Vienala, ale mám informácie, že ešte je, ako funguje ten súbor Vienala. Prajem im, aby sa nevzdávali, aby tá značka Vienala, ktorá už má niekoľko rokov, ako ten ich súbor a zbor už funguje niekoľko rokov, aby pokračoval ďalej, pretože sú tam mnohí mladí, talentovaní ľudia, ako ich poznám, aj ešte z detstva poznám. A pozdravujem všetkých Markovčanov týmto. Ak by niekto z divákov mal záujem sa pripojiť do tohto zboru, môže z Markoviec? No ja si myslím, že by boli radi. Ale určite by boli dobre, radi. Dobre, Matúš, zostáva nám naozaj veľmi málo, asi nejaké 3 minútky. Chcem poďakovať Bohu za to, že sme mohli sa dnes takto stretnúť a porozprávať sa. Chcem poďakovať vám obom, tebe otec Matúš aj Matúške Natálii, za vašu ochotu a krásne povzbudzujúce slova, ktoré sme si mohli vypočuť a za chvíle, ktoré sme mohli s vami takto prežiť. Chcem poďakovať veľmi pekne divákom a sledovateľom za reakcie, za otázky aj za samotné sledovanie. A úplne na záver by som ťa ešte chcel poprosiť o nejakú myšlienku, odkaz. Čo by ste chceli povedať na záver? Takže ja takisto v prvom rade sa chcem poďakovať oče vám za to, že ste aj spolu so svojou rodinou vymysleli takúto reláciu alebo takýto podcast Život v našej cerkvi. Za to vám patrí veľká vďaka kvôli tomu, že chýbalo to naozaj. My sa tešíme na každé ďalšie relácie, ktoré budete mať, pretože je to zaujímavé sa dopočuť o rôznych duchovných, ako žijú, aj o ich matuškách, ako pracujú na svojich farnostiach. Veľmi sa tešíme, že ste sa pustili do tejto relácie. No a prajeme vám, aj všetkým divákom, ktorí sledujú tento podcast, aby ste boli naplnení Božou blahodáťou, aby ste mali radosť v srdci, aby toto obdobie, ktoré teraz zažívame, aby sme sa nevrátili do starých koľají, ako hovoria niektorí, že by sme sa chceli vrátiť do starých koľají, ale aby sme sa a túžili po práci v cirkvi, aby sme túžili potom napraviť svoj život a smerovať k Bohu svojou aktivitou, svojou aby každý má talent nejaký v sebe od Boha daný, aby sme ten talent dokázali rozvíjať na blaho našej cirkvi a na blaho celej našej spoločnosti. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme. A ešte prišla jedna otázka, nečakanie teraz na záver, skúsme tak narýchlo. No. Otec Marek Cicu sa pýta, ako odporúčate čítať duchovnú literatúru v pubertálnom veku?
Veľmi pekne ďakuje. Ja som spomínal starca Pajsia, samozrejme v pubertálnom veku. To je nádherný človek, ktorý poradí nielen ľuďom v pubertálnom veku, ale aj starým, aj mladým. Akú je literatúru? Lebo s nami je Boh, môžeme prečítať, alebo máme samozrejme detský časopis Istina, alebo mládežnícky časopis Istina, to odporúčam. No a všetky knihy, ktoré sú o Bohu. A nielen duchovnú, ale ako som spomínal, aj svetské. Lebo aj cez svetské knihy sa môžeme dostať práve k viere. Mm-hmm. A dobre. Nezabúdať na Bibliu a na Sväté písmo. Ďakujem veľmi pekne. No a na záver už len mi zostáva všetkým popriať tebe, otec Matúš, Matúške, Natálii, všetkým divákom požehnaný večer, Božie požehnanie, Božie blahoslovenie, pokoj a radosť v ďalších dňoch. Tak všetko dobré ešte raz. S Bohom ďakujeme krásne. Ďakujeme aj my s Bohom. Bohom. Tak ďakujeme ešte raz. My ďakujeme. Ďakujeme. Sme to nejako zvládli. Čas sa vliekol. Ďakujeme. Šlo to dobre, takže. Tak o čom vliekol? Akože dlho alebo krátko? Alebo... No vieš, keď máš rozprávať, a tak je to iné. A keď sleduješ ten čas a máš ho pred očami, tú hodinky som mal pred očami, takže... Ale dobre, príjemný rozhovor. Tak ešte raz ďakujeme, oče, za to, že ste nás pozvali a že ste nám mohli byť účastní. Ďakujem, bolo to pekné naozaj. Ja.